Bratia, sestry, slová z Písma Svätého, ktoré poslúžia ako základ tejto kázne, sú napísané v Evanjeliu podľa Lukáša v 17. kapitole vo veršoch 7 až 10 takto. Ak máte sluhu, ktorý orie alebo pasie, kto z vás mu povie, keď sa vráti z poľa, poď a sadni si k stolu? Vari mu skôr nepovie, priprav mi večeru, opáš sa a posluhuj mi, kým sa nenajem a nenapijem. Ty budeš jesť a piť až potom. Či jazda bude ďakovať sluhovi, že urobil, čo mu rozkázal. A tak aj vy. Keď urobíte všetko, čo vám bolo prikázané, povedzte, neužitoční sluhovia sme. Urobili sme, čo sme boli povinní urobiť. Amen. Toľko je slov z Písma Svätého. Bratia, sestry, v tejto dnešnej kázni aj na základe týchto slov, ktoré som teraz prečítal, chcem hovoriť o takých dvoch rovinách, ktoré sa tak trocha navzájom prepletajú a dotýkajú, o takých dvoch vzťahoch. Ten prvý je vzťah medzi sluhom a pánom a tá druhá rovina je vzťah medzi zásluhami a milosťou. Keď hovoríme o vzťahu sluha a pán, tak myslím si, že drvia väčšina z nás to pokladá za niečo, čo už je prekonané. Veď predsa, áno, bolo to síce v minulosti, bolo to aj za čias pána Ježiša, to samotné slovo, ktoré v pôvodine je dúlos, znamená nielen sluha, ale aj otrok dokonca. A otroctvo to predsa nejde s kresťanstvom dokopy, tak preto sa nám možno zdá, že to je niečo, čo nám nemá čo dnes povedať. Veď predsa žijeme v slobode. Áno, máme byť za ňu vďační, máme za slobodu bojovať, brániť ju. Ale na druhej strane, bratia a sestry, ono to nie je také celkom jednoduché. Pretože keď niekto povie, som slobodný, neznamená to to, že nie je ženatý iba, ale svojím spôsobom každý z nás je nejakým spôsobom alebo niečím ovplyvnený. Niekým možno. A tak keď si poviem, som slobodný a robím a môžem si robiť, čo len chcem, nevždy to tak je. Pretože sú ľudia okolo nás, ktorí možno na nás pozerajú. Niektorí zase majú predtým určitý rešpekt. Aj keď nie je úplne vo všetkom, tak snažia sa nejako zapadnúť a prispôsobiť. Už toto nie je sloboda. Zas iný povie, nie je jedno, čo si o mne kto myslí. Ja si budem robiť a budem si žiť tak, ako chcem ja. Ale potom sa takýto človek stáva, povedal by som až otrokom, samého seba. A pri tom všetkom si môžeme položiť otázku. Som slobodný? Dobre. Ale znamená to to, že sa dokážem toho alebo toho vzdať, to a to zmeniť slobodne, úplne slobodne, bez nejakých postranných vecí a motivov. Keď Pán Ježiš vo svojich rečiach na vrchu vyzýval ľudí, aby sa rozhodli, komu budú slúžiť, že nemôžu slúžiť dvom pánom, nemôžete slúžiť Bohu aj mamone, hovorí nakoniec, tak tam nedáva inú možnosť. Tretiu, neslúžte nikomu. Pretože každý z nás niekomu slúži, niekomu je, aj keď nie je navonok, podriadený. Dbá na niečo, čo možno niekto iný od neho chce. A tak tá úplná alebo totálna sloboda ani neexistuje. A môžeme si potom aj všimnúť, že človek, ktorý žije alebo chce žiť v takej dokonalej slobode, sa potom častokrát stáva otrokom svojich závislostí. A tak tá výzva, bratia a sestry, platí aj pre nás. Nie je otázka, či slúžiš, ale komu slúžiš. Komu slúžiš? Kto je našim Bohom? Alebo čo je našim Bohom? Čo je pre nás prvoradé, prioritné, podľa čoho sa rozhodujeme v živote? Je to Boh? Alebo je to tento svet? Podobnú výzvu, ktorú dal Pán Ježiš, nemôžete slúžiť Bohu, aj mamone,
Podobnú výzvu povedal aj Jozua potom, čo izraelský národ prišiel do zasľúbenej zeme. Mali za sebou 40 rokov putovania po púšti, mali za sebou mnohé boje, ktoré museli viesť s národami, ktoré žili v tej zasľúbenej krajine. A teraz už sa zdalo, že všetko je za nimi a že už prichádza pokoj. Každý mal podľa kmeňov rozdelenú tú krajinu. A Jozue si dal zhromaždiť celý národ a povedal im: a teraz si vyvolte, komu chcete slúžiť. Budete slúžiť Hospodinu? Alebo budete slúžiť iným bohom, tak ako v Egypte? A potom dodáva: ja však ale a dom môj budeme slúžiť Hospodinu. To znamená, znova postavil človeka pred rozhodnutie, komu bude slúžiť. Nie či bude slúžiť, ale komu bude slúžiť. Bohu? Alebo modlám? A ešte dodáva ako taký príklad: vy sa rozhodnite, ale chcem vám povedať, možno aj dať za vzor, že ja a môj dom, nie iba ja, ale celá moja domácnosť, budeme slúžiť Hospodinu, živému Bohu, ktorý nás vyviedol z Egypta, ktorý nás priviedol a daroval nám túto krajinu. My nechceme slúžiť. My chceme, aby nás obsluhovali. Ja si myslím, že je to taká logická naša túžba, ktorú máme, byť v strede. Byť tým, okolo ktorého sa všetko, a všetci hlavne, točia. Byť ako slnko, okolo ktorého obiehajú planéty. A prejavuje sa to v našom postoji, že naše žiadosti, naše túžby, všetko to, čo my chceme, postavíme na všetko ostatné. Ale bratia a sestry, toto je síce pre niekoho znakom slobody, ale to nie je znak slobody. To je znak otroctva samého seba. Sám sebe otrokom. Svojim túžbám a žiadostiam. Ale oveľa lepšie je zaujať postoj sluhu voči Pánu Bohu. Byť tou planetou, ktorá obieha okolo zdroja svetla, okolo slnka. Byť tým, ktorý žije v Božej prítomnosti, v Božej blízkosti, a ktorý nie je sluhom preto, lebo to niekto chce a on len si otrocky plní svoju povinnosť, lebo iná možnosť nie je. Ale byť sluhom s radosťou. Byť sluhom Bohu, ktorý nám dáva všetko, čo my len ľudia môžeme dostať a čo najviac potrebujeme. Bratia a sestry, byť sluha alebo byť pán? Možno pred podobnou otázkou stáli aj učeníci, keď Pán Ježiš hovoril tieto slova. Bola to chvíľa, krátko predtým, to som nečítal, im hovoril o viere. Učeníci prosili: prispor nám, Pane, viery, alebo to je také zaujímavé slovo, ale inými slovami, akoby daruj nám vieru, alebo posilni našu vieru. A Ježiš tedy povedal: keby si mal vieru ako horčičné zrno a povedal by si tejto moruši, nech sa presadí do mora, tak sa tak stane. Viete si to predstaviť, takú situáciu? Že by niekto zrazu podal slovo a celý strom by sa presadil, padol by do mora, a o to viac, že by to videli nejakí iní ľudia. Viete, taký človek, takému človeku hrozí pýcha. Ja som niekto viac. Ja mám nejaký väčší dar ako iný. Ja mám nejakú väčšiu zásluhu pred Bohom, keď mám takýto dar. Ale nie je to o tom. Pretože áno, my si niekedy prajeme alebo myslíme, že si viac zaslúžime, ako máme. Že viac máme dostať od Pána Boha. Veď ja chodím do kostola. Veď ja som dobrý kresťan, veď aj do zbierky dávam dosť. Ale problém je, že to nie je o našich zásluhách. Lebo nikto z nás si pred Bohom nič nezaslúži. Ako povedal aj apoštol Pavol v 1. liste Korinským: čo máš, čo by si nebol dostal? Čo máš, čo by si nebol dostal? Ano, všetko to, čo máme, je vlastne od Pána Boha. A my keď to dáme niekomu alebo na niečo dobré,
tak dáme len z toho, čo nám Boh dal. Podobne na zásluhy sa spoliehali aj tí, ktorí robili na vinici celý deň. Viete, tam bol ten problém, že oni keď prišli ráno na tú vinicu, vedeli, čo ich čaká, vedeli, že to bude ťažký deň, že budú na slnku celý deň, budú pracovať, dohodli sa za denár, čo to budú robiť. A najväčším problémom, ktorý bol ten, že sa dozvedeli, koľko dostali tí, ktorí pracovali hodinu. Ak by to nevedeli, by boli spokojní s tým denárom. Ale oni sa dozvedeli, že tí, ktorí pracovali hodinu, dostali takisto ako oni. To je nespravodlivé. My si zaslúžime viac. My si zaslúžime viac, ako dostali oni. Lebo celý deň sme znášali páľu slnka. A pán im povedal, ako sme sa dohodli? Na denári. Ale veď ja som dal tým, ktorí pracovali krátko zo svojho. On bol ten, ktorý bol poškodený, by som povedal, na tom všetkom. Nie tí, ktorí pracovali celý deň. On im dal viac. Možno tí ľudia potrebovali živiť tiež svoje rodiny. Veď mu povedali tí poslední, že celý deň tu stojíme a nikto nás nenajal. A ty od rána? My máme svoje práva a zásluhy. My si zaslúžili viac. Áno, na prvý pohľad to je pravda. Veď robili viac. Ale na druhej strane, koho to stálo čo? Ich nič. A tak, bratia a sestry, keď všetko urobíte, čo máte, povedzte, sme neužitoční služobníci. Hovorí Pán Ježiš učeníkom. Sme neužitoční služobníci, lebo sme si splnili iba svoju povinnosť. A tak je veľmi dôležité, bratia a sestry, mať ten postoj. Postoj služobníka, postoj nie pána. Postoj, kedy ja robím veci nie len z povinnosti, tu hovorí Pán Ježiš o povinnosti, ale z lásky. Lebo ja som prijal od Boha oveľa viac. Božia milosť pri mne bola neskutočne veľká. A ja, aj keď nedokonale mu tú jeho lásku, jeho milosť chcem nejakým spôsobom vrátiť, splatiť. Toto je taký skutočný postoj služobníka. Toto je postoj ľudí, ktorí dokážu potom robiť veci, pri ktorých ostatní len na nich pozerajú. Viete, dnešná doba je taká, keď vám povedia, čo si blázon, ty to budeš robiť len tak, pre nič, za nič, zadarmo. To nie je zadarmo. Už bolo zaplatené, to je to dôležité. A nebol to jeden denár, ale bol to život Pána Ježiša Krista. Viete, on prišiel na tento svet a by sme povedali, ako mudrci, keď prišli a išli sa pokloniť kráľovi, by donesli kráľovské dary. Áno, my máme nejakú svoju predstavu o tom, ako by mal vyzerať a správať sa kráľ. Ale on sám povedal o sebe, že syn človeka neprišiel, aby jemu slúžili, ale aby on slúžil a dal svoj život ako výkupné za mnohých. Aby on slúžil. A nebolo to len o umývaní nôh učeníkom. Keď urobil Ježiš niečo nečakané, keď on, pán a majster, svojim vlastným učeníkom umýval nohy. Bol to taký určitý symbol, obrat pred Veľkou nocou. Ale väčšinou to bolo opačne. Sluha umýval nohy svojmu pánovi. A tu Ježiš umýva nohy svojim učeníkom. A dáva nám vlastne tým aj príklad, keď aj učeníkom hovorí, kto chce byť medzi vami prvý, nech je ostatným služobníkom. A tak, bratia a sestry, po čom my túžime? Byť tými, okolo ktorých všetko sa točí? Alebo byť tými, ktorí slúžia? Ak si uvedomíme, že máme, alebo sme prijali dar milosti a na žiadne svoje zásluhy sa odvolávať alebo spoliehať nemôžeme, tak si myslím, že vtedy budeme mať srdce služobníka. Vtedy si uvedomíme, že Boh nám dal oveľa viac, ako my, čo len chápeme, ako my môžeme mu čo len čiastočne splátiť. Postoj služobníka mala aj Mária. Keď jej anjel oznámil, že sa jej narodí spasiteľ sveta, a ja si viem predstaviť, že to bol pre ňu šok a dala si dokopy, čo to všetko obnáša a povedala, som služobnica pánova. A tým, ako by povedal, nech sa deje jeho vôľa. Pán Ježiš tiež prosil otca,
v Getsemanskej záhrade, aby odňal, ak je možné, ten kalich od neho. Ale nakoniec povedal, nech sa stane tvoja vôľa. A tým vyjadril, som Boží služobník. A úplne, bratia a sestry, na záver. Áno, hovoríme o tom, máme byť sluhami, aj keď sa nám to nepáči. Máme mať postoj služobníka, vediať, že čo všetko sme už od Boha prijali. Ale na druhej strane, Pán Ježiš povedal svojim učeníkom, nenazval som vás už viac sluhami, lebo sluha nevie, čo robí jeho pán. Nazval som vás priateľmi. A to je naozaj silné. Pretože ten vzťah Pán Ježiš akoby povýšil na taký bližší vzťah. Nie je to o tom, že ja som podriadený, ktorý musím iba poslúchať. Ale ja poslúcham, pretože chcem. Pretože to robím dobrovoľne. Pretože som o tom presvedčený, že to je tak správne. A potom Pán Ježiš povedal ešte, a nikto nemôže mať väčšiu lásku ako ten, ktorý život položí za svojich priateľov. A on to urobil. A preto, bratia a sestry, čo si zaslúžime pred Bohom? Na čo sa môžeme odvolávať? Na čo sa môžeme spoľahnúť, keď príde to, ja to nazývam, to posledné zúčtovanie pri poslednom súde? No, na nič. Áno, môžeme sa odvolávať na svoje zásluhy, môžeme sa odvolávať pred Pánom Bohom na všetky tie náležitosti, ktoré sme splňali v rámci cirkvi, zboru a podobne. Ale v konečnom dôsledku to nebude na nič. Jediné, na čo sa môžeme odvolať, na to, čo urobil Pán Ježiš za nás. Že svoj život za nás obetoval. A preto sú nám odpustené hriechy. Preto máme prístup ku nebeskému Otcovi. A tak budeme sa modliť a prosme za to, aby naše srdce bolo srdce služobníka, ktoré si uvedomuje, čo všetko od Boha prijalo. A zároveň aby sme vedeli, že to, čo máme a čo sme prijali od Boha, nie je kvôli našim, povedzme to, pekným očiam v úvodzovkách, alebo kvôli tomu, čo sme urobili, zaslúžili si, ale je to dar, je to milosť. A ničím pred Pánom Bohom nezaslúžená. Amen.